Preventívne akcie polície v našom meste pokračujú. Jedna z posledných niesla názov Samuraj. 24. novembra tesne po polnoci vyrazili do miestnych podnikov policajti spoločne so služobnými psami. Okresné riaditeľstvo policajného zboru v súčinnosti s mestskou políciou, hasičským záchranným zborom, colnou správou Trenčín a obvodným úradom Banovice nad Bravou vykonalo dňa 24. v ranných hodinách kontrolu dvoch podnikateľských subjektov v meste Banovce nad Bebravou. Policajti sa zamerali na základné kontroly. Cieľom akcie bola kontrola podávania alkoholických nápojov mládeži, pátranie po osobách veciach, psychotropných látkach, dodržiavania bezpečnostných opatrení, verejného poriadku, požiarných opatrení, colných deliktov a priestupku na úseku činnostenského podnikania. V súčinnosti s políciou svoju kontrolu vykonali aj príslušníci hasičského a záchranného zboru. V rámci tejto akcie kontrolovali dokumentačné spracovanie, ktoré im ukladá, týmto subjektom ukladá zákon o ochrane pred požiarmi. Ďalej sme sa zamerali na voľnosť únikových ciest, ďalej na obsadenie týchto prevádzok osobami a vybavenie týchto priestorov požiarotechnickými zariadeniami. Kontrolu dodržiavania colných predpisov, hlavne predaj kolkovaného alkoholu, vykonala colná správa, pričom porušenie predpisov nebolo zistené. Do akcie bola zapojená aj pracovníčka odboru živnostenského podnikania obvodného úradu. Počas uvedenej akcie bolo skontrolovaných 150 návštevníkov týchto zariadení, pričom 3 osoby boli predvedené, v troch prípadoch boli uložené blokové pokuty. Taktiež bolo zistené podávanie alkoholu mládeži. Tieto preventívne akcie budú pokračovať aj v budúcnosti a preto by si mali subjekty prevádzkujúce podniky vo svojom záujme prekontrolovať všetky potrebné náležitosti. Situácia Banovce nad Bebravou síce je stabilizovaná, ale vzhľadom k tomu, že dochádza dosť často v týchto zariadeniach k narušeniu verejného poriadku, príslušníci policajného zboru budú naďalej vykonať policajno-bezpečnostné akcie na teritóriu okresu Banovce nad Bebravou. Vedenie polície nezatvára oči a aj takouto prevenciou chce zabezpečiť poriadok v našom meste.